Nazdar, nazdar, nazdar. Je tu Rehoda a ja sa tak nezdravím, ale zdravím sa. Čau, čau. Ja som Rehode a ideme pokračovať v Let's Play Shakes and Fidget. A strašcu nemám, lebo už som to troška hral ráno a už iba na 17 hram, lebo 19 už vyšla, tam som sa zaregistroval. Tam som možno už aj ukazoval video. 18 tiež nehrám, na 18 nehrám, na 17 hrám, na 16 nehrám, lebo sa mi nechce. A na 17 mám úroveň 61 a toľko, bo som to dlho nehral. A môžeme sa pustiť do hrania. Takže máme tu hostinec. Sa bijeme. Čiže vám to ukážem. Takto, pekne, takto, isto. Paráda, máme aj houbu. Dobre. Máme 5. podzemie, tam máme hada. To je úplne veľký rozdiel. Pája. Vidíme. Spolok. 77 000 zlatiek. Teraz bude 78 000. Zlato 325. Enter. A nechceť som odišiel, lebo som odhadzoval týchto pozvaných. A som si nevšimol, že som mal kliknuté na moje meno, na vodcu a dal som vyhodiť hráča. To som urobil nechtiac. Viete? Tak. Na účte máme 0. Veľmi super bombové, špicové. OK. A dáme si hostinec. No a ešte som vám chcel ukázať môj črep. Keď budeme mať 2 črepy, tak už môžeme bojovať. Nie, môžeme mať úlohu v hostinci a medzi tým môžeme ísť do arény, do želárov. A tak. Dobre, dáme si tento questík. A ak sa videjko páčilo, like a kde dislike. A učí sa s vami Rehode a čau čau. Yeah!